Mal by som brať vitamín D3 aj v lete? To je dobrá a veľmi častá otázka, pretože mám brať vitamín aj D v lete, keď svieti slnko, keď to je slnečný vitamín? Krátka odpoveď znie vo väčšine prípadov áno. Prečo? Pretože väčšina ľudí dnes netrávi na slnku toľko času, ako si myslí. Sme v kanceláriách, v autách, používame krémy s UV filtrom a keď už sme vonku, často sme vonku len krátko. Na tvorbu vitamínu D potrebujeme priame slnko na kožu. A viete kedy? Ideálne okolo poludnia a nie pár minút v tieni. Čiže keď nás edukovali, že máme ísť od 11. do 1. do tieňa, áno, ale ostaňme aspoň 15 minút na slnku, na takomto priamom slnku bez opalovacieho krému. Ďalšia vec je, že veľa ľudí má dlhodobé nízke hladiny vitamínu D a to vieme naozaj z krvných testov od lekárov. Takže leto často nestačí na to, aby sme tie zásoby doplnili do optimálnych hodnôt. Vitamín D nie je pritom len vitamín na kosti, ale je to hormón. Ovplyvňuje viac ako 1000 biochemických procesov v našom tele. Ovplyvňuje imunitu, napríklad svaly, srdce, hormonálnu rovnováhu. A preto u mnohých ľudí dáva zmysel brať ho aj v lete, len v nižšej dávke ako v zime. Ideál je riadiť sa podľa krvných testov, takže ak idete na prehliadku k lekárovi, kľudne si dajte, akú máte hladinu vitamínu D3 a to bude presne tá spätná väzba pre vás. Slnko je skvelé, ale v modernom životnom štýle sa naň spoliehať úplne nedá, takže potrebujeme v podstate celoročnú suplementáciu. Takže ak ťa táto téma zaujíma, budeme v nej pokračovať. Sleduj môj profil Pavol Machnič.